Možno aj cudzí, ktorí prechádzajú len okolo základnej školy na ulici Frana Krála, spozorovali, že na dvore, teda na ihrisku, niečo pribudlo. A to niečo je práve vďaka vám. Teda vy ste sa zapojili, neviem teda, či ako družinárky, alebo kto všetko, to mi o chvíľku poviete, do určitého projektu a zvíťazili ste. Takže o čo a kedy to bolo, o čo išlo? Takže v jarných mesiacoch bolo našej škole ponúknuté, či by sme sa nechceli zapojiť do projektu, s tým, že by sme mali možnosť upraviť si areál školy. My sme túto ponuku prijali. No a navrhli sme, ako, ujali sme sa toho hlavne ako pani vychovávateľky, pretože deti školského klubu, trávia veľa voľného času po vyučovaní v tomto areáli, hlavne vonku. A toto nudné prostredie a také okúkané prostredie sme chceli vlastne tak akože skultúrniť, aby sa stalo pre deti zaujímavé, pekné, príťažlivé. Tak sme sa porozmýšľali s pani vychovávateľkami, že čo asi by sme chceli v tomto projekte mať. Potom sme si napísali vlastne žiadosť a na základe podania tejto žiadosti v nemenovanej spoločnosti zasadala odborná komisia a proste odsúhlasili tri projekty, ktoré dajú do súťaží v nemenovanom reťazci. Spomeň ešte teda, kedy to bolo? Bolo to v jarných mesiacoch tohto roka. No a potom zákazníci tejto spoločnosti, ktorí nakupovali, dostávali žetóny a mohli hlasovať za projekt, ktorý sa im najviac páčil. V mesiaci jún nám bolo oznámené, že náš projekt podporilo najviac zákazníkov a že sme vlastne vyhrali prvú cenu. A 29.6.2018 sme si vlastne v deň vysvedčenia boli zobrať symbolickú poukážku v hodnote 1300 eur. A teraz, vzhľadom k tomu, že boli letné prázdniny, tak sme viac menej s pani vychovateľkami premýšľali, čo ako ďalej dotiahneme tento projekt. No a v mesiaci september sme oslovili hlavne rodičov, všetkých rodičov našich detí, či by nám neboli ochotní s projektom pomôcť. Musím ale podotknúť, a boli sme veľmi sklamané, že keď sme oslovili 132 rodičov, lebo 132 detí je prihlásených do školského klubu detí, na prvé rodičovské združenie ohľadom projektu prišlo len 9 rodičov. S tým sme boli ako veľmi sklamaní, no ale napriek tomu sme sa nevzdali a začali sme týchto rodičov niektorých oslovovať. Nakoniec sa niektorí našli a prišli nám pomôcť a zvyčajne to boli také rodiny, čo nám prišli pomôcť raz, prišli nám pomôcť aj viackrát s tým, že ešte tam doniesli svoj materiál, použili ho a no proste boli ochotní pracovať. Takže v podstate celý projekt len títo deviatí vlastne pracovali? Nie, neboli, nakoniec sa našli teda viacerí tí rodičia. No, za čo im veľmi pekne ďakujeme, no ale my sme ďalej potom oslovili aj vedenie školy, aj organizácie. No a nakoniec sa ten projekt zrealizoval. Dobre, tak teraz povedzme divákom, o čo tam ide v tom projekte, čo ste to vymysleli vlastne? Vymysleli sme hlavne, aby sa deti mohli, tento projekt nebude slúžiť len deťom v školskom klube detí, ale bude slúžiť aj deťom počas vyučovania. A zároveň môže slúžiť deťom, ktoré bývajú na sídlisku, vlastne všetkým deťom, ktoré sa nachádzajú v Žarnovici a ktoré chcú a chcú sa zabaviť na tomto ihrisku. Mm-hmm. Cieľom bolo, aby sme my mohli v tých popoludnejších hodinách vlastne rozvíjať činnosti v environmentálnej oblasti, tej esteticko-výchovnej oblasti, telovýchovnej oblasti, pracovno-technickej oblasti a v ďalších oblastiach výchovy. Mm-hmm. No a čo ste teda, povedzte už konkrétne, čo, koľko, čoho ste urobili? Čo sme konkrétne zrealizovali? Dá sa povedať, že už sme zrealizovali asi tak 90% prác, čo sa týka tohoto projektu. Ako prvé sme zrealizovali čistenie chodníkov asfaltových plôch, aby sa na tam mohli robiť nátery.
Potom sme zrealizovali výkopové práce, potom betonovanie, osádzanie pneumatík. Tie pneumatiky ešte predtým mamičky natierali v popoludňajších hodinách niekoľkokrát. No potom ešte, keď sa tie pneumatiky osadili, tak sa ešte robili také úpravy náterové. No a vlastne sme spravili také sedenie pred plochou, čo sa týka na Vibianu. Potom bude tam sedenie v tvare loďky, kde sa deti môžu hrať. Potom sú tam preliesky, podliesky a preskakovačky. No a ešte tam taký labyrint nakreslený na chodníkoch. No a ešte chceme v rámci environmentálnej výchovy, a už sa nám aj podarilo teraz na jeseň, lebo bolo priaznivé počasie, chceme tam sadiť kvietky, tie sme už aj posadili, ale ešte by sme chceli na jar zase aj bylinky, aby vlastne deti vedeli, ako sa to robí, a oni sa budú vlastne počas leta a jari o tieto bylinky a kvietky starať. Mm-hmm. Takže koľko ešte ste teda povedali, no, že to je ešte, len na 90%? Ešte budeme nakoniec pomocou jednej organizácii a obetavých teda tých rodičov ešte by sme chceli opraviť lavičky. Mm-hmm. Čiže no to... a už by to potom bolo dokončené, pretože oni nám osadia ešte lavičky do tej loďky a mm-hmm. to by malo byť tak asi všetko. Myslíte, že to ešte stihnete tento rok? No tie lavičky by sme mali stihnúť behom tohto týždňa alebo budúceho. Mm-hmm. A to by už bolo relatívne hotové. My si ešte môžeme potom na jar, ešte nám nejaké farby zostali dokreslovať, nejaké tie labyrinty na tie asfaltové plochy, ale to už nie je podmienka, že koľko tých labyrintov alebo škôlok mm-hmm. tam nakreslíme. Mm-hmm. No ale spomínali ste, že ešte nejakú loďku a tak ďalej. Áno. To ešte rátate, to že by ste... Ešte tam sa musia osadiť tie lavičky. Tak ako nám to... Aj ona je hotová, len tie lavičky tam? Ona je hotová, tam. Len mm-hmm. už sa na tie pneumatiky sa osadia tie lavičky. A teraz z toho dôvodu, že nie je dobré počasie, tak tam máme už zakúpené aj také vlajočky, ale tie tam dáme potom na jar. No a ale inak, no, to inak by to hotové, malo byť relatívne všetko hotové. Mm-hmm. No vidíme a diváci vidia v tejto chvíli, že všetko je to vlastne z tých starých pneumatík. Áno. Kde ste ich zháňali, aj keď teda je to odpad? Je to odpad a tí, čo nám ich dali, tak boli vďační, že sa ich môžu zbaviť. A vlastne tak chceme poukázať aj deťom, že ako sa dá použiť nejaký odpadový materiál, že ešte môže teda ľuďom aj slúžiť. Mm-hmm. A že dokonca sa z toho spravia estetické prostredie. A viac účelové. A viac účelové, áno, rozhodne. Tie pneumatiky sú rovnaké, áno. A deti vidia, že teda z toho, áno, sa dá spraviť všeličo, niečo, áno, ako skladanka. Tých 1300 eur, tých vám, bolo vám dosť tých peňazí, alebo ste teda ešte niečo? No, mali sme, niektorí rodičia boli tak milí, že keď teda aj nemohli prísť na brigádu, ale hneď sa ponúkli, že teda nám ešte teda pomôžu tak, že nám zasponzorujú, takže nám dali, treba nakúpili farby. Uh-huh. No. Takže... Boli aj takí rodičia, alebo nám poslali občerstvenie vo forme vody, kávy, keď boli brigády. Uh-huh. Pre tých brigádnikov. Pre brigádnikov, uh-huh, hej. Dokonca jedna mamička sama narobila bagety, koláče, napiekla moravské koláče a doniesla to so synom sem. A nám to teda vtedy veľmi dobre padlo, lebo skutočne sme robili od rána do večera a nemali sme čas ešte pripravovať jedlo a dobre nám to padlo. Takže by vám to nebolo vyšlo, hej, za tie peniaze? No, toto všetko, čo ste tam určite spravili. Nie. Čiže vy ste niečo aj spravili naviac mimo toho projektu, čo ste pôvodne plánovali? My sme si nemysleli, že to bude až také veľké. No. Aké, proste nám sa to páčilo, my sme sa motivovali internetom, že aj to by bolo dobre. To by bolo dobré. Prikladali. A už sme prikladali, a keď tu už bude bager a vykope jednu jamu, tak nech už vykope aj druhú, aj tretiu. No tak sme to, proste sa nám to páčilo a sa nám to podarilo zrealizovať. No. Dobre, tak neviem teda, že či už, ale pravdepodobne decká už niečo vyskúšali, čo je hotové. Hneď. Takže aké sú dojmy teda od tých detí, aké boli dojmy? Ja si myslím, že dobré, aj dojmy rodičov sú dobré. A deti sa veľmi z toho tešili, len čo nás veľmi mrzí, že hneď na druhý deň, keď sme to otvorili, tak sme už zistili, že už tu boli vandali, zrejme v nejakých večerných hodinách a úmyselne skákali po tých pneumatikách, dopraskali dokonca niektoré až tak, že farba niekde bola riadne oškretá, takže to potom doupravujeme v jarných mesiacoch, keď bude lepšie počasie.
A aj by som poprosila tým pádom obyvateľov, ktorí tamto chodia, ak by videli taký zásah nejakých vandalov, keby ich upozornili, alebo buď mestskú políciu, proste aby boli ľudia všímavejší, lebo skutočne 3 mesiace sa s tým robilo, slúži to deťom, všetkým deťom a veľmi nás to bolo na váš doplaču, že keď sme videli, že bolo to zamazané od blata, skrátka úmyselne to poškodili. No. A dokonca sa nám stala taká vec, že nám vytrhli tú jednu chryzantému z kvetináča, ale našťastie asi nestihli odniesť, takže potom sme ju nasadili opäť do toho kvetináča. To nás mrzí akože najviac, že slúži to deťom a hneď ten vandalizmus sa prejavil. To je dnešná doba a nie je to len teda tu, ani môžeme rozprávať len o tomto projekte. To, keď sa pozrieme všade a ani len v Žarnovici samozrejme. Že teda. Dobre, no neviem, asi ste povedali, že sa to deťom páčilo, ale deti sú najväčší teda vždy kritici, tak nikto vám nič nevyčítal z tých detí, nie, že ešte niečo ešte by, nie, alebo nie. Toto sa z letu hodí, alebo lepšie nie, by bolo nie, keby. Nie, akože so záporným nejakou kritikou sme sa nestretli. Deťom sa to veľmi páčilo, je to farebné, je to pestré a deti to potrebujú. Deti dnes rastú úplne ináč, ako sme rastli my, naša generácia. Nemajú možnosť liesť po stromoch a tak ďalej. Takže ja si myslím, že im to prospieva. Takže určite. Však je to pre deti a pokiaľ sa im to páči, tak splnilo to svoj účel. Dobre, povzbudený takýmto úspechom, v podstate kvázi výhrou, idete a zapojíte sa aj o rok do niečoho obdobného teda? Viete čo, teraz zase prevzala projekt druhá pani učiteľka, mala by ona vysádzať kvietky a stromy, teda neviem ešte ako ona pokračuje s tým projektom, tak my by sme chceli s ňou spolupracovať, že by sme ešte dosadili nejakú zeleň na tomto dvore. No. A ešte by sme chceli dokresliť určite tie nejaké tie hracie plochy, ako vo forme škôlok, slimákov, na tie asfaltové plochy. To vlastne môžu potom deti využívať stále. No. Dobre, tak nech sa vám len darí a ja ďakujem za informácie. A ja vám ďakujem veľmi pekne.